Konflikt s policajnou hliadkou. Pravý malý se sa nehýbali. Zadne se na to. Ruky hore. Prestaňte. Sa skončí zúrivým výbuchom hnevu. Hádať sa s políciou asi nebol najlepší nápad. Počkaj, ty z toho viníš mňa? Nie. Ale zastávaš sa ich, to vidím. Pretože som jedna z nich. 911. Dnes o 20:35 na Jojke.